No, poďme ale teraz k ďalšej veľmi špeciálnej veci. Vrátime sa opäť do Bratislavy a zahráme si bratislavskú etno-progmetalovú skupinu a tam som obzvlášť zvedavý, čo na to povie náš dnešný host, gitarista z kapely Holotropic. Alebo dali sa dokopy páni ako Lojzo Hajovský, ktorému týmto ďakujem za zaslanie tejto piesne, veľmi sa z toho teším. On má na starosti kompozície, gitaru, gitarový synťák, programovanie a baglama sas, nech to znamená čokoľvek. To je taký strunový nástroj turecký. OK. A potom tam je starý známy Peter Fedorčák z kapely Ravenárium. On hrá na rôznych šialenostiach ako Kura sas. Chapman stick predpokladám. Presne tak, Chapman stick, gitara, basa. A títo dvaja páni, teda Lojzo s Feďom, dozreli k takému rozhodnutiu, že skúsiť priniesť na scénu niečo úplne nové, zvukovo, štýlovo, neokúkané. Možno aj tak celkovo, že medzinárodne, nielen čo sa týka slovenskej scény. A pripravujú teda nový album Unacceptable, ktorý by mal vyjsť budúci rok a piesne budú progmetalové, fusion, etnické, hrané na autentických blízkovýchodných inštrumentoch. A to by ťa mohlo zaujať. Pretože tak to ma celé komplet zaujalo, ako si to povedal. V skladbách, a to ťa určite veľmi zaujme, bude cítiť inšpiráciu velikánmi scény ako Cynic, Agora, Lepros. Groove metalom a elektronikou. A plánujú hrať živé hranie netradičnou formou. Tak. Toľko atypik a dáme si ich pieseň Unigát hneď tejto chvíli. Verím, že v premiére celosvetovej rádiovej rozhlasovej metalovej show Headbanger FM.
tak sme to krásne mixli s tými Atypik, že Eugen Schnier to mixol, že sme si neuvedomili, v ktorom momente skončili Atypik a v ktorom momente začal Jožko Ragan. Čo hovoríš na Atypik, Kamil? Veľmi zaujímavé. Progové, silne také progové, profesorské by som povedal. Čistočké, ale, no. Ale, áno, čistočké. Ale nie sterilné. Ale nie sterilné a malo to veľa zaujímavých nápadov, tak som zvedavý na celú nahrávku. Veľmi sa teším tiež na celý album. Lojzo, idete. Len tak ďalej, veľmi sme na to zvedaví.